Takže ideme. Videli ste sami, cyklista behol hlavou cez čelné sklo, ktoré síce už bolo poškodené, ale behol dovnútra. Vplyvom havarijného brzdenia vodiča sa potom následne od vozidla oddelil a spadol pred motorové vozidlo, ale bicykel odletel ešte ďalej. Prichádza rýchla zdravotnícka služba. Pozorne sledujte činnosť záchrannej zdravotnej služby. Zdravotníci vykonávajú resuscitáciu zraneného cyklistu, snažia sa obnoviť funkcie, aby cyklista prežil. Snažia sa obnoviť dýchanie, činnosť srdca. Najprv vykonali stabilizovanie zraneného cyklistu.